Mám kamarátov, ktorí boli mesiace až roky v base kvôli rozhodnutiu nejakého sudcu, nejakého progresivistického agenta, úplne nezákonne a úplne neprávom. A to nie je môj názor. O tom rozhodol aj ústavný súd. A keď ústavný súd rozhodne, že tento sudca nekonal v súlade s ústavou, že tento sudca rozhodol nezákonne, tak sa nestane absolútne nič. Napríklad Dani Kollár bol rok v base. A potom, ako strávil rok vo väzbe, ústavný súd povedal, že tá jeho väzba bola nezákonná. Takže človek stratil rok života. Ústavný súd mu dá za pravdu, že áno, že sorry, že bol si tam nezákonne, bol si tam neprávom. A sudca, ktorý ho tam poslal, nenesie žiadne následky. Ďalej sudca, ďalej poberá plat, ďalej rozhoduje o ľudských osudoch. Daniho konkrétne poslal do väzby sudca Najvyššieho súdu Juraj Kliment. Ale toto nebolo prvýkrát, čo Juraj Kliment niekoho protiústavne a protizákonne poslal do väzby. Toto bolo 8-krát. Juraj Kliment poslal od roku 2020 do väzby minimálne 8 ľudí, ktorých väzba bola nezákonná. V 7 prípadoch o tom rozhodol ústavný súd a v jednom z tých 8 prípadov o tom dokonca rozhodol Európsky súd pre ľudské práva.